Zápas, tak skrátke. Tak, Nebol to ideálny výkon teda. bolo to ťažké, vedeli sme, že v Rožňave sa ľahko nehrá, ale bolo vidno, že baby boli po tej strede dosť vyčerpané a naozaj tam odviedli maximum a nebolo dostatok času na to, aby sa to zregenerovalo a Rožňava sa tiež snažila využiť šancu. Hrali s ľahkosťou, pretože im už respektíve o nič nejde a my sme pristúpili k tomu možno trošku ľahkovážnejšie, ale dôležité je to, že máme body a výhru doma. Ty si vlastne nastúpila po niekoľkých týždňoch, 16 bodov, veľmi slušný výsledok, čakala si? Nie. Aj s trénerom sme mali inú dohodu, ale nejak sa to vyvíjalo tak, že sa to celkom dalo a ja osobne som strašne rada, pretože ja už som si myslela, že ja sa už z basketbalu ani nedostanem, takže pre mňa je to strašné povzbudenie a som strašne rada. Tréner hovoril o tom, že zlyhal kolektívny výkon, že to bolo o individualitách, ktoré nevedeli čo s loptou niekedy. Čo si ty o tom myslíš? Bolo to také zmiešané, určite to nebola tá naša hra, ktorú predvádzame, alebo sa snažíme predvádzať, ale stáva sa proste tieto baby, čo boli, tak žiaľ Bohu sme mali smolu na tie zranenia a aj oni majú právo na to, aby mali slabší deň, takže oni to ťahali doteraz a teraz je robota na nás.